Čaute ľudia, vítam vás z nového videa a v dnešnom videu budeme testovať Lego vlaky. A pozor, budeme tu od tých najmenších crash testov po tie najväčšie. A aby toho nebolo málo, tak mám GoPro, ktoré to volám, je tu veľké kamerka nejaká. A bude to na vlaku. Konkrétne, no proste vám ukážem teraz fotku. Level 1 je úplne klasický level. Jo, máme tu vlak a bez štýlu Porsche, no. To som asi nemali brať auto, ktoré sa schádal fakt veľa hodín dní. Ok, zapneme kameru na vlaku. A ide sa. Nechcem ešte počúvať. Tak. Ja mám plné pecky. Wow. Ďalej tu máme vlak s kamerou. Malý Lego dom, ktorý používam ako zastávku. Uvidíme, čo sa stane. OK. Niečo som počul, ale nie, že by to nejako veľmi poškodilo, neviem, uložíme sa s ním. OK, toto bude to možno trošku iné. Nie, ja som rozbil trať. Ja som si toho nevšimol. Hneď potom, čo som rozbil trať, som omylom dal kameru na druhú stranu a to bolo najlepšie rozhodnutie. Čo? Ale nabralo to. Áno, tým, že som dal omylom kameru na druhú stranu, tak som natočil vykoľajenie vlaku tým, že som ho popchol. Chcel som, aby išiel rýchlejšie. A nakoniec som ho vykoľajil, lebo tam bola diera v koľajniciach. Kamera, jak sa pekne postavila. Ready.